V jedno ráno si Franky s barónom vykračujú cestou z obchodu. Franky nakúpil všelijaké malinovky a barón smradlavé cesnaky. Franky otvorí YouTube a všimne si, že barón má stále málo odberateľov. Kamo, toto je bieda, musíme ti založiť aj Instagram. Daj sem fón. Čo? Fón? Veď ja mám iba toto. Tak to je prúser, pomyslí si a povie barónovi, že odnesú nákup a hneď pôjdu kúpiť nový iPhone. Cestou do Hruška Store dostane z Franky skvelý nápad. Vytiahne svoju nabúchanú kameru a začne baróna natáčať. Barón zatiaľ udivene sleduje svoje okolie a všetky tie čudné stvorenia. Ako slušne vychovaný, zastavia na prechode, pretože svieti červená. Baróna to však po chvíli prestane baviť a lišiacky si začne naťahovať svoj motýlik, aby prechod preletel. Šokovaný Franky ho však rýchlo schmatne. Táto, ty co robíš? Ty vieš lietať? Veď som ti hovoril, že som upír. Táto, ale ty tu nie si v skrachovanom Waflalande, tu nemôžeš len tak nirnix zlietať. A na prechode musíš počkať na zelenú, bo ťa prejde auto. Poučí ho Franky. Medzitým vo Vitungulende. No, nechýba ti niečo náhodou? Spoločne zastavia rovno pred Hruška Storom. Franky povie barónovi, že odtiaľ si odnesie svoj prvý iPhone. Rozradostený barón sa rozbehne smerom k Hruška Storu. Franky ostane vonku natáčať a čaká, čo vyparatí. Medzitým vo Frankyho byte sa Fupaka nudí a špekuluje tak, ako sa na poriadnu okrídlenú mačku patrí. Natešený barón vybehne z obchodu s novým iPhoneom na ruke. No v tom začne húkať alarm a na baróna sa rúti panpolicajské komando z celého iFluencelandu. Panpolicajti vystúpia z aut a s obuškami kráčajú k barónovi. To ono ukrádol. Tá všetko v poradečku. Franky frajersky ukáže svoj influencerský preukaz a barón teda tiež. Tá všetko na pohodu, my tu natáčame to ten prank. Prepačte, pán influencer. Ten mobil ale budete musieť zaplatiť. No však toto sme mali v pláne, veď kradnúť sa nesmie. Však, barón? Barón prikývne a skoro už vie, že je to neslušné. Ale kto nám to tu ide? Náš starý známy. Pri pohľade na tých dvoch sa podozrievavo zatvári. Niečo si zapíše do zápisníku a rozbehne sa preč. Čo ten tu asi chcel? Pán policaj rozkáže na odchod. Asi je to kapitán, ale... Obaja prídu k pokladni, aby za mobil zaplatili. Predavačka len mávne rukou, že to majú za free. Veď to poznáte. Spolupráca. Tá vidíš, ako influencer môžeš mať všetko, na čo pomyslíš. A samozrejme, prvé, na čo pomyslí, sú cesnaky. Ale že fakt veľa cesnakov. Franky do neho štuchne, aby si vybral nejaký kryt. Rozčarovaný barón si vyberie hneď cesnakový. Cestou z Hruška Storu znova prechádzajú cez prechod prechodcov, na ktorom svieti červená. Franky poctivo zastane, no barón, zahľadený do iPhoneu, si nič nevšíma. Ani rútiaci sa kamión!